Naozaj sme sa už načisto zbláznili? Ahojte besties, asi ma poznáte, keďže som v Kauflande Goat a mám big bad energy. Či som deluhu? Slay. Very demure, very mindful. Neviem ako vy, ale ja som tejto modernej pani nič nerozumela a toto nie je smer, kam by sme sa mali posúvať. Preto plne podporujem iniciatívu Ministerstva kultúry o posilnení používania štátneho jazyka, presne tak ako vraví pán generálny tajomník Machala. Pretože vieme, že príliš veľa anglických alebo iných cudzojazyčných slov sa nám dostáva do slovenského jazyka a nepoužívame rovnocenné ekvivalenty v rámci slovenského jazyka a začíname používať častokrát nezmyselne všelijaké anglikanizmy. Ide len o to, aby slovenčina nedegradovala ako štátny jazyk. Takou tou hlavnou filozofickou črtou toho zákona je naozaj posilnenie slovenského jazyka ako štátneho jazyka a ako hlavného nástroja dá sa povedať integrácie všetkých občanov Slovenskej republiky. To znamená, že aby všetci občania Slovenskej republiky dôkladne ovládali slovenský jazyk. Inak mne sa páčia muži a celkovo ľudia, ktorí sa dokážu sebavedome vyjadrovať v slovenskom jazyku a nie kadejakí vyletelkovia, ktorí nevedia sformulovať vetu bez toho, aby sa snažili zaujať nejakým čudným výrazom. Používanie slovenčiny je krásne a sebavedomé. Mladí ľudia, staňte sa mužmi a ženami a odlíšte sa od detí, ktoré nevedia hovoriť po slovensky.